Poďme sa pozrieť na chodidlá tejto tety. Čím viac je v jej chodidlách zablokovaná kvi a kiev, tým je pravdepodobnejšie, že sa jej brucho zväčší. Tento masážny prístroj je v poslednej dobe veľmi populárny, pretože 99% ľudí stále nevie, aké dôležité je zdravie nôh. Ako známy fitness bloger vám chcem povedať, že ak topíte nafúknutým bruchom a žalúdkom, používanie tohto masážneho prístroja na nohy 10 minút denne je absolútne nevyhnutné. V opačnom prípade nikdy nezažijete ten úžasný pocit uvoľnenia upchatia a uvoľnenia tela a mysle. Zbavte sa fyzického nepohodlia bez toho, aby ste museli minúť Mailand. Táto metóda sa nazýva reflexológia a náš masážny prístroj na nohy je určený pre tých, ktorí si cenia pohodlie a wellness. Prečo si vybrať náš masážny prístroj? Pretože už po niekoľkých minútach valcovania pocítite hlboko príjemný a uvoľnený pocit v celých nohách. Ako náhle sa vaše nohy uvoľnia, prirodzene sa prejavia 3 hlavné výhody. Poprvé, ako náhle sa uvoľní upchatie v chodidlách, zvýši sa kôvny obeh v celom tele, čo okamžite uvoľní napätie a bolesť v nohách. Po druhé, početné vyvýšené body tohto masážneho prístroja účinne stimulujú 6 reflexných zón na chodidlách a pomáhajú aktivovať spínače vo vašich nohách. Treťou výhodou je, že ako náhle sa uvoľnia vaše chodidlá, uvoľnia sa aj lítka, zadok a dokonca aj celé brucho. Môžete ho používať 5-10 minút denne pri sledovaní televízie doma alebo v práci. Je to také pohodlné, prečo to nevyskúšať? A čo je najlepšie? Momentálne si môžete užiť 50% zľavu, ktorá závisí od dostupnosti tovaru na sklade.